Ako môžete vidieť, píše Govox will drop it sun. Takže neviem fakt, kde mám byť. Toto kolo som natáčal pred chvíľočkou a neviem fakt, kde mám byť, ale určite budeme tuto. Lebo inde ho pochybujem, že by sme ho chytili inde. Takže sme tu teda. Ty si debil. Mám ho! Ty kokos! Ja som mu nedal život? Ja som nedal život? Ja som dával život? Je toto mal byť môj goalbox, ty kokos, videli ste to?